Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schullerlochu. Volám sa Tomáš a dneska sa budeme zaoberať recenziou tomiča Acheron a zároveň sa budeme tak trošku zaoberať aj vedou. Môj bráchač mi povedal niečo v tom zmysle, že počúvaj, keď riešite nejaké také tie testy a ostatné, mal by si k tomu aj celkom dobre vyzerať. Takže podľa toho celého mi daroval plášť, robí na fakulte, takže za tomu chcem poďakovať. Čo teda ideme skúšať? V minulosti sme si skúšali test tejto pušky, je to VBP Piast, vráži 5,56 NATO alebo 223 Remington. No a dostali sme k tomu aj tento novúčičký tomič. Je to Acheron LTX Full Size, je to prvý prietokový tomič od Acheronu. Keď si to zoberieme po tej stránke, tak tomič sa vyrába zatiaľ v dvoch prevedeniach, ráže 5,56 NATO, je to buď tento full size, alebo sa vyrába vo verzii kompakt. Za zapožičanie tohto tomiča, rovnako aj puške, sa chceme veľmi pekne poďakovať spoločnosti Black Market. Rovnako sa chceme veľmi pekne poďakovať hlavnému sponzorovi streliva. Je to spoločnosť Amunex, ktorá nám poskytla tieto 55 grainové STV Scorpio. Čo budeme vlastne v dnešnom teste skúšať? A najprv si povieme niečo o tomto novom prietokovom tomiči od Acheronu. Acheron je švajčiarska firma, ktorá sa zaoberá aj výrobou tomičov. Tieto tomiče sú dosť kvalitné a jedna z nich veľkých výhod, ktoré majú, je ich niekoľko. Tak prvú takú u mňa je rýchle namontovanie. Keď si zoberieme, ako ju máme rýchlo montáž urobenú, nasunieme ju na ten hexalook. Ak máte tu samozrejme hub, môžete to mať aj ako direct thread. No a vlastne zatiahnete ju proti smeru hodinových ručičiek. Tomič je práve upevnený. Z toho, čo som ja testoval, a jeden môj kamarát má tiež tento tomič, sa nezvykne uvoľňovať, čo je super. Výhoda ale ľavotočivého závitu je tam ešte jedna, ktorú mám celkom rád, a to je to, že keby sa vám náhodou nejakým zázrakom uvoľnila úsťová brzda, ak by ste mali rovnaký smeru uťahovacie závitov, tak ak je uvoľnená tá úsťová brzda a ja potrebujem dať tomič dole, tak ja idem v podstate proti danému závitu. Čo je dosť veľká výhoda, lebo ak by to išlo všetko jedným smerom, vykrútim si tomič, na tomiči mi ostane úsťová brzda a potom budem musieť rozmýšľať, ako to celé demontovať. Ďalšiu takú výhodu, čo majú tieto tomiče, je ich relatívne nízka hĺková stopa. Keď sme to testovali vo videjku, ako si vybrať tomič na vašu AR-15, tak buffový tomič bol o mnoho tichší pre strelca a jeho najbližšie okolie ako prietokový. Keď už sme išli na väčšiu vzdialenosť, tak ten zvuk, ktorý generuje strela, hýbajúca sa supersonickou rýchlosťou, tak to už neoblbnete, proste to počujete aj ďalej. Ale na to blízko urobil ten tomič veľmi dobrú robotu a to bola verzia K ako kompakt. Tu máme full size, takže ten by mal byť ešte o niečo tichší, ale keďže je prietokový, vo všeobecnosti prietokové tomiče sú trošičku hlasnejšie. Keďže som hovoril, že tomič Acheron je oveľa príjemnejší pre strelca a blízke okolie ako ASE Ultra 762 SBL. Poďme si teda vyskúšať jednu neštandardnú vec. Vystrelím dve rany z Acheronu a okamžite na to vystrelím dve rany z ASE Ultra. A počúvajte, aký bude rozdiel. Dobre, OK. Takže, ako ste počuli, pre strelca je ten rozdiel dosť veľký a pre mňa to bola celkom zábavička, takže taká malá kultúrna vsúka. Ďalšia taká výhoda týchto tomičov je ich 30-ročná záruka. Takže teoreticky hovorí sa, že ho nemusíte čistiť, ale musíte čistiť reálne každý tomič. Ale čítal som napríklad po fórach, ako niektorí ľudia napísali, že jo, ja kašľam, ja svoj tomič čistiť nebudem a keď mi do 10-15 rokov už začne byť s ním problémy, tak prídem, dám si ho vymeniť. Ono je to za môjho pohľadu len tak trošku marketing, že ho nemusíte čistiť, lebo v každom tomiči sa bude zbierať karbón a taká z tých menších vecí, čo sa môže stať, je to, že ten karbón vám bude zvyšovať hmotnosť tomiča.
Teoreticky po 10 rokoch nečistenia sa môže udiať toto. Ďalšia vec, môže sa napaľovať v tom mieste, kde vlastne prechádza strela a vám bude teoreticky zmenšovať priemer toho streleckého kanálika a teoreticky po určitej dobe vám môže strela škrtnúť a zrazu vám začne rozhadzovať zásahy. Keďže je tento tomič nerozoberateľný, lebo teoreticky dáte z neho len ten hub dole, vo svojej podstate sa ďalej nedostanete, tak ho musíte čistiť roztokami. Je to taká jeho možno nevýhoda, pretože materiál, z ktorého je vyrobený, je nerezová oceľ a je to zvárané laserom, takže dnuka sa nedostanete. Po tejto stránke to čistenie bude troška horšie. Niekomu to prekáža, niekomu nie, to si musíte povedať vy. Ďalšia taká výhoda, ešte ktorú má, je minimálny impact shift. Keď som testoval napríklad moje ASE Ultra, tak tiež v prezentačných materiáloch je napísané, že má minimálny impact shift. Ale na 100 metrov mi pri 62 grainových guliach mi išiel zásah doprava a potom som to musel prenášať viac a viac a toto mi robí ináč na všetkých mojich puškách, či na 11 palcovej, ani 14,5 alebo aj 18 palcovke. S týmto tomičom by sa to nemalo diať. Poďme si to vyskúšať, teda na 100 metrov. Strieľať budeme STV Scorpio 55 grainové. Vietor máme stále nárazový, takže tie sústrely možno nebudú až také úplne super, ale teraz nejde nám o to, aká je základná presnosť streliva, ide nám len o to, že či sa nám posunie grupa alebo nie. Keď sme to testovali s tomičom Acheron klasickým, tak tam sme ten posun mali minimálny. Vyskúšame si to ale aj so 69 grainovými guľami, ale najprv začneme s týmito. Takže poďme na vec. OK. Takže máme odstrielané. Poďme sa teda pozrieť na terč a vyznačíme si zásahy, ktoré sme mali teraz týmto 55 grainovým strelivom na 100 metrov. Označil som si nábojnice bielou páskou, aby sme mohli bezpečne identifikovať, kam vyhadzuje 55 grainovky. No a teraz si poďme vyskúšať streľbu bez tomiča. Čo som tak po očku pozeral, tak STVčka to vyhadzovali zhruba na jednu a takú istú kopu. Pozícia vyhodených nábojníc je v malej grupe, nie je to také rozhádzané ako s tomičom. Tomič ale sám o sebe to preplynovanie urobil asi zhruba rovnaké, ako je to bez tomiča. Takže dávam Acheronu palec hore, zvládol túto prácu a túto úlohu dosť dobre si ho flow-through tomičom. Fakt, aj pocitovo ten rozdiel bol dosť minimálny. No a poďme si vyskúšať 69 grainovky. Teraz ideme strieľať GGGčka. Tuto som strhol 2733 fps. Táto išla aj dole, takže tento zásah bude na mňa. Výstrel. Pozor, strieľam. (2722,3 fps). Prvý zásah mi išiel troška do strany. Neviem, či to bolo mnou, ale ďalšie sú vo vzdialenosti jednej zálepky. A momentálne sa ten posun zásahov nekonal. Poďme si ešte potvrdiť dve rany. Výsledok vyzerá veľmi dobre.
S týmito 69 grainovými strelami sme sa pohli úplne minimálne. Možno je to len v milimetroch, troška idem dole nižšie, ale no, možno centimetrik išiel som celý dole. Čo sa týka zásahov, každopádne, čo sa týka rýchlosti, priemerná rýchlosť bola 2708,3 fps a priemerná deviácia bola 15,3 fps. Takže odstrieľali sme si svoju druhú položku na 100 metrov, mali sme hodne nepríjemné slnko, ktoré svietilo priamo do očí, ale strieľali sme to v zápätí. Takže nič hrozného sa nestalo, v podstate mal som jedinú pauzu, kým som zabehol do leku terču a označil som si zásahy. Takže zatiaľ čo pri 69 grainových strelách ten impact shift bol asi len centimeter nižšie, ináč sa nezmenilo nič, to bolo perfektné. Tak tieto 55 grainovky rozhadzuje trošku viacej. Takže predtým som strieľal zámerný bod, som mal tak, že som si postavil kríž tu a tu, rovinku, aby som mal presne ten štvorček. Takže prvý zásah, druhý zásah, tretí zásah, štvrtý zásah, piatý zásah, to je moja grupa. No a teraz, keď si zoberieme druhý, máme impact shift, keď máme stredové miesto zásahov tu, tak potom máme jeden zásah, druhý zásah, tretí zásah, štvrtý zásah, piatý zásah. Takže ak zoberieme, že stred grupy bol tu a teraz je stred grupy tu, tak sa posunuli o nejaké 3,5 cm smerom doprava. Ináč s týmito 55 grainovkami mám rovnakú skúsenosť aj s mojím tomičom Ace Ultra, ale není to 3,5 cm, ale 7,5 cm. Takže keď mám zásahy hlavné tu, založím tomič, posunú sa mi tu. Výškovo sa nezmenilo, v tomto prípade je to tiež výškovo plus minus rovnaké, ale čo sa týka smeru, tak so smerom to už robilo niečo. Je to celkom zvláštne, lebo fakt tie 69 grainovky, celý zásah tu bol hlavný zásah a ostatné zásahy centiak nižšie. Takže ako za mňa aj tak vynikajúci výsledok a je to asi najmenej zo všetkých tomičov, z ktorých som zatiaľ strieľal, ako sa to shiftlo medzi sebou. Takže celkom fajn, dobrý výsledok. Ako sme si vyskúšali, ten impact shift bol skutočne minimálny a keď to porovnám s výsledkami z minulosti, s tým istým strelivom, môj Ace Ultra prehadzoval tie strely trošku inde. Takže môžem povedať, že po tejto stránke je to veľmi fajn. Poďme si ale povedať niečo o nevýhodách tohto tomiča. Takže už prvú som de facto spomenul, je to, že sa nedá rozobrať, takže ten, kto si ho chce vyčistiť, tento má horšie. Druhá nevýhoda je jeho cena, hej. Bavíme sa o drahších tomičoch, závisí od toho, že ktorý koľko stojí, pozrite sa na vašich lokálnych obchodoch, ale každopádne nie je to najlacnejší tomič. Tretia taká nevýhoda je materiál tomiča. Nerezovú oceľ nemusíte čistiť, nemusíte sa o ňu starať veľmi, ale teoreticky má nižšiu kapacitu tepelnú, ako napríklad Inconelové tomiče. Takže vo svojej podstate pre civilistu je to asi absolútne jedno. My nestrieľame full auto s tými tomičami ani nič podobné. Tam by ste už tie Inconelové tomiče potrebovali. A keď si to zoberieme, tak v USA väčšina ľudí prechádza buď na titánové alebo nerezové tomiče. No a tí, čo strieľajú s guľometmi, napríklad v rámci armády, tak tí strieľajú s Inconelovými tomičmi. Ešte by som povedal niečo ku tej full auto strelbe. Výrobca to aj testoval. Tomič sa pekne rozžhavil až do červená. No a schytala to vlastne len povrchová úprava tomiča. Ku povrchovej úprave momentálne tomiče, ktoré viete dostať, sú v čiernej farbe, ale predpokladám, že veľmi skoro doplní Acheron svoje portfólio aj o tan farbu, prípadne ostatné ďalšie. Povrchová úprava je Cerakote C. Mimochodom, v rámci povrchovka vám nemusí odísť len tým, že ju oškrabete, ošúchate alebo upečiete. Jeden z mojich známych ten tomič dal do ultrazvukovej čističky a povrchovka mu zišla dole aj tým. Takže na toto si dávajte pozor, keď to budete chcieť čistiť. Radšej si kupujte tie likvidy, tie priamo materiály, nalejte to do toho, odmočte to v tom, ako skúšať nejaké domáce úpravy alebo takto. Výrobca odporúča tomič čistiť cca po 1500 ranách. A životnosť by mala byť väčšia ako 10 000 výstrelov. V minulosti si ľudia kupovali Acherony hlavne kvôli tomu, že mali nízku húkovú stopu. Avšak má to aj svoju veľkú nevýhodu a to je to, že vám preplynuje celý systém a že puška sa správa o dosť zúrivejšie,
viacej vám trpia vnútorné dielce v rámci pušky, či už závorníky alebo podobné veci. A niektoré pušky začínajú dokonca bobnúť až do takej miery, že môže závercikovať príliš rýchlo a potom nastáva problém s podávaním nábojov. Acheron to teda vyriešil svojím flow-through riešením. Poďme si odskúšať, kam nám bude vyhadzovať nábojnice. Táto puška VBP Piast nemá nastaviteľný gasblok, takže vystrelíme 5 rán na 100 metrov bez tomiča. Vystrelíme 5 rán na 100 metrov s tomičom a uvidíme, že kde nám bude vyhadzovať tie nábojničky. Viem, že posudzovať zvýšenie vnútorných tlakov v puške podľa toho, kam vám vyhadzuje nábojnice, nie je na biely laboratórny plášť a nie je to exaktná veda, ale aspoň nejaké menšie povedomie z toho získame. Takže si to poďme vyskúšať. Povedzme si parametre daného tomiča, takže ako full size, tak aj kompakt majú 39,5 mm. Rozdiely v nich sú samozrejme iba v dĺžke. Full size má celkovú dĺžku 182 mm s hubom, bez hubu je jeho dĺžka 158,5 mm a váha aj s hubom je 487 gramov. Kompakt má celkovú dĺžku 155 mm s hubom, bez hubu má 132 mm a celkovú hmotnosť aj s hubom má 309 gramov. Hub sám o sebe váži 19 gramov, pridáva nejakú tú dĺžku na tomiči, avšak hub pojme nejakú úsťovú brzdu a tak celková pridaná dĺžka na tomiči je približne identická, ako keby ste to montovali na direct thread. Rozdiel je v tom asi len taký, ako sme si už hovorili vo videu o tomičoch, že keď tu máte úsťovú brzdu, tak to funguje tak trošku ako ďalšia komora a keď sme testovali úsťové brzdy voči birdcageu, tak s úsťovými brzdami ten zvuk bol trošku tichší. V rámci ešte tej overpressure, keď sme sa o tom bavili, tak zvyšovanie tlaku v zbraní predtým na Acheronoch riešili samozrejme buď nastaviteľným gasblokom, alebo potom tým, že používali na 223 7,62 mm, aby znížili prirodzene ten tlak aspoň trochu. Vyskúšame si taktiež aj teraz ten overpressure aj iným spôsobom. Dám si to ako ľavák a uvidíme, že či ma to bude ofrckávať, sám som zvedavý. Tak poďme to vyskúšať. Toto ja nemám rád. AR-ka vie celkom pekne sviniť do ksichtu. No poďme. Celkom je to príjemné. Keď som strieľal z iných buffových tomičov, tak ma popravde išlo zadusiť a v podstate z blackouta som kašľal okamžite. Ale toto bolo do pohody, takže to preplynovanie je fajn, nie je tam skoro žiadne. Ak si zoberieme rozdiely medzi starými Acheronmi ACSK a týmito LTX, tak pribral na hmotnosti len nejakých 20 gramov. Dokonca, čo sa týka hmotnosti, skúšali sme to aj doma odvážiť a hmotnosť je identická, ako udáva výrobca, čo je celkom pekné, lebo dakedy tie hmotnosti lietajú trošku hore-dole. Ak si zoberieme dizajn, tak pribudli na prednej strane ventilačné otvory, ale inak je zvonka takmer identický a vlastne nevidno nejaké výrazné rozdiely, len je tu rozdiel v popisoch a na tej prednej časti. Ináč, keby ich položíte vedľa seba, tak ich pravdepodobne si viete aj veľmi ľahko pomýliť. Hmotnosť tomiča je štandardná a pri puške so 14,5 palcovou hlavňou je dobre zbraň vyvážená. Stále sa s ňou dá veľmi dobre manipulovať, aj v stiesnených priestoroch. Poďme sa ale pozrieť ešte dovnútra tomiča, ako to tam vyzerá. Použijeme náš boroskop. Takže na prednej strane vidíte ventilačné otvory, poďme sa pozrieť dovnútra. Komory majú rovnaký osmičkový tvar ako staršia ACSK. Počet komôr vidíte tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto je zadná časť. Keďže nevieme natočiť pohľad viacej do strany,
a nevieme sa pozrieť dnuka, skúsime to z druhej strany. Vidíte odvetranie. Poďme sa pozrieť na ďalšiu komoru. Takže z tejto strany vidíte jednu komoru. Ak si pozrieme tie bafle, nevidím medzi nimi odvetranie, to je zvláštne. Systém vyzerá veľmi podobne ako RBS od Brugger Tometu, kde je odvetraná v podstate prvá a posledná komora a všetky ostatné fungujú štandardným štýlom. Ak máme tomič založený na zbrani, tak stále zbraň je dosť tak dobre vyvážená, nemám s ňou problém manipulovať aj s jednou rukou, ale zároveň tá dĺžka zatiaľ nie je taká obrovská, že by som s ňou nevedel manipulovať aj v stiesnených priestoroch. Skrátim si pažbu, hodím to na offset a viem poriešiť čokoľvek, čo len potrebujem. Preto je za mňa dosť výhodné používať s tomičom 14,5 a kratšie hlavne, aj keď niektorí výrobcovia udávajú, že napríklad Silent Steel, že napríklad pri ich tomičoch, keď dávate na 10,5 palcovky a kratšie ako 14,5, tak vám neplatí záruka. Acheron nič také nerobí, takže toto je veľká výhoda a nemusíte riešiť, že či je tento daný tomič vhodný na akú dĺžku hlavne. Ešte čo sa týka rozhrania, na ktoré sme to upínali. My to máme uchytené na Hexalogu. Ako Hexalogy máte rozličné úsťové brzdy, alebo tiež bird cage, flash hidery a podobné veci. Avšak vy si môžete namiesto toho hubu, ktorý je na Hexalug, zohnať aj iné huby. Ten na Hexalug s rýchlym upnutím je taký najťažší z nich všetkých, ale tie ostatné môžu byť napríklad na direct thread a tie sú o dosť ľahšie. Keď si dobre spomínam, tak tabuľkovo to bolo nejakých 23 gramov, takže možností je viacero. Tento ale Quick Detach na Hexalug je fakt dosť podarený a keď ho zoberieme demontáž, montáž, absolútne bezproblémová. Čo sa týka úsťovej brzdy, ktorú som aj ja skúšal, tak tu máme Acheron Hexalug. Tá úsťová brzda je taká univerzálnejšia, ako som už hovoril aj pri teste pušky. Avšak pri 14,5 palcoch funguje dosť dobre a kompenzácia zdvihu aj správania sa toho zbrane je dosť vysoká. Takže čo by som to tak zhodnotil, a veľmi sa mi páči tento Acheron nový tomič. Ja by som siahol asi po jej kratšej verzii, pretože pre mňa je tá kompaktnosť trošku na vyššej úrovni ako to utlmenie toho hluku. Avšak vo svojej podstate zvládli tú flow-through technológiu dosť dobre, bezproblémovo, takže za mňa palec hore. No a čo k tomu dodať? A môžete nás lajknúť, šerovať, subscribovať. A ak by ste nás chceli podporiť aj nejakým iným spôsobom, môžete nás podporiť prostredníctvom našeho Patreonu. Na Patreone je tam aj možnosť podporiť nás napriamo, takže v cene jednej kávy mesačne môžete podporiť našu tvorbu. Financie, ktoré týmto spôsobom vyberieme, použijeme na nákup vlastného radaru, pravdepodobne to bude od Athlonu. Tento radar, ktorý je Garmin, je perfektný a za jeho zapožičanie ďakujeme Black Marketu. Rovnako za poskytnutie tomiča a zbrane do testu a samozrejme niektorého streliva. Rovnako sa chceme aj veľmi pekne poďakovať spoločnosti Amunex, ktorá nám zabezpečila tieto 55-grainové strelivo STV do testu a ktoré sme využívali vlastne v rámci celého testu. Toto videjko ale trošičku rozdelíme a budeme sa trošku zaoberať aj takou vedou, že ako ďaleko tento tomič počuť. Takže ak chcete, klikajte na ďalšie videjko, ktoré uvidíte tu. A ak vás zaujíma len táto recenzia, tak sa s vami lúčim a trénujte a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.